Čaute všetci, vítam vás pri novom videu, konečne s plochozemcami. Už som sa bál, že ma tá téma obíde, ale chvála Bohu nie. Videl som to lišiakové video neskutočne veľakrát od neskutočne veľa ľudí, jak na to reagujú, ale ja som to spravil trošku inak. Tie najhlúpejšie veci, čo tam tí plochozemci narozprávali, tak som to celé dal do ChatGPT. Opýtal som sa, ako to je v skutočnosti, pretože ako ste si všimli, tak ani vedec, ani pilot nevedeli reagovať správne, aj keď vedeli, majú tie informácie, ale ono to nie je také ľahké reagovať na plochozemcov. Ja sa dobro ospravedlňujem, lebo toto video bude čisto o textoch, bude o tom rozprávaní, budete vidieť, čo všetko mi ten ChatGPT napísal, ale inak sa to nedá. Plochozemci povedia nejakú vec, nejakú jednu vetu a vy musíte argumentovať obrovským množstvom dát, aby ste to zhodili zo stola. Tým pádom vždycky vyhrávajú plochozemci, vždycky vyhrávajú tí na strane tej konšpiračnej teórie a to je ten problém. A dneska si ukážeme, koľko toho treba vedieť, aby ste úplnú hlúposť dokázali vyvratiť. Fakt, akože ospravedlňujem sa, je toho veľa, niektoré veci som nevedel ani vysloviť, takže to je postrihané tak všelijako, aj za to sa ospravedlňujem, volá, keď som také akože moc seky, no ale bohužiaľ ja som niektoré veci opakoval aj 10 krát, lebo nevidel som ani vysloviť tie záležitosti. Každopádne si myslím, že to video je celkom zaujímavé. Mňa to bavilo, dosť ma to bavilo, lebo som videl, že vyvraciam všetky tie veci, čo oni tam narozprávali, ale hovorím, musíte si uvedomiť, že toho je strašne veľa. Tam je len text, rozprávanie. Takže sa pohodne usadte, ideme na to. Poďme k tomuto, ten je dobrý. Vlastne overiť podľa oficiálnych tabuliek, čo sa uvádza podľa sférickej trigonometrie. Podľa sférickej trigonometrie si... Zakrivenie Zeme a išiel som si to proste laserovým meraním zmerať. Čo to ale znamená? Pre lajka. Čo by to znamenalo pre vás, keby vám toto veľa kto povie? Že teda, dobre, však on má stavebnú firmu, má tam laseríky nejaké, nie? Však si vie si to merať. No. To je problém ale kde inde. Ja vám teraz ukážem kde. Ja som to tiež nevedel. To like nevie takéto veci. Dá sa zmerať sférická trigonometria laserom a ak áno, čo na to potrebujeme? Pretože máme plochozemca, ktorý tvrdí, že sa dá týmto meraním dokázať plochá zem. Som sa opýtal ChatGPT. ChatGPT rozmýšľal 35 sekúnd, pripomínam, že to je tá platená verzia. 35 sekúnd mu trvalo, kým mi vyplodil vec, lebo však normálne, že mu sa asi zamotalo hlavu. Jasné, áno, dá sa. Sférickú trigonometriu s laserom v praxi robíš tak, že použiješ geodetické prístroje s laserovým IR ďalkomerom a z viacerých stanovišť urobíš trojuholník na veľkom území. Zo súčtu vnútorných, to ešte počkej, vidíte, že o jakom území hovoríme. Zo súčtu vnútorných úhlov dostaneš tzv. Sférický exces, ktorý je na zakrivenej zemi väčší ako 180 stupňov. Na dokonalej plochej rovine by bol presne 180 stupňov. A tu je, že ako to spraviť správne. Stručný plán mi dal dokonca ChatGPT. A teraz je to sranda. Vyber 3 stanoviská, kopce, veže vzájomne 30 až 80 km od seba. Ty si vybral 30 až 80 km od seba stanovišťa, alebo si to meral na záhrade doma? Povedz nám pravdu, prosím ťa. S čistou líniou dohľadu. Tam ešte budú nejaké pravidlá, hej. Výbava. 2 až 3 krát geodetický teodolit, lomeno totálna stanica, to je ten merač, vám meria veci do nejakých 3 až 8 km, ale vy potrebujete 30 až 80, vy potrebujete totálnu stanicu, vy potrebujete, no tak, tam sa dostaneme. Uhlová presnosť, to už sú detaily, hej. EDM, elektronický diaľkomer v totálnej stanici, ktorý je zabudovaný, plus prizmové odrazky, targety, statív, miniprizmy, to sú také veci, nivelácia, meracie laty, meteosenzory, TPRH a korekciu refrakcie D v zátvorke GNSS, príjimač voliteľné na kontrolu dĺžok, lomeno azimutov a výpočty, akože masaker. Pre mňa to je úplne že španielská dedina a ty asi vieš, o čom hovoríme. Zameraj všetky 3 uhly trojuholníka z každej stanice na zvyšné 2. To znamená, že týcháš 30 až 80 km od seba, hej? Ideálne opakovane a recipročne deň aj noc. Zmeraj aj dĺžky strán
EDM, tým elektronickým ďalkomerom. Vyrovnaj meranie, oprav na refrakciu, tam sú už výpočty, to všetko proste, čo tu je. Prečo laser cez jazero zvykne zlyhať? Refrakcia, ohyb lúča, lebo veľa ľudí, už som počul takých aj plochozemcov, že to merali cez jazera. Refrakcia ohýba lúč a zrkadlí obraz, hlavne nad vodou. Divergencia lúča aj pri dobrom laseri máš centimetre až metre pri desiatkách kilometrov. Nestála atmosféra. Teplotný gradient sa mení minúty od minút. Tieto testy sa často interpretujú chybne. Geodeti preto merajú uhly plus dĺžky plus meteo a robia recipročné pozorovania, čím refrakciu modelujú, lomeno rušia. Dobre, je tu nejaké alternatívne, ktoré sa dá zmerať, hej, do 10 km. Ja som sa išiel pozrieť, koľko stojí totálna stanica. Ja som nevidel, že čo je totálna stanica, celkom halus. No, prišli sme k tomuto. Vieš mi poradiť teodolit, ktorý meria viacej ako 10 km. Jasné, ale najprv je dobré si ujasniť jednu vec. Klasický teodolit s ďalekohľadom nemeria vzdialenosť priamo. Meria uhly, horizontálne a vertikálne. A ty z nich vieš určiť vzdialenosť nepriamo, napríklad trigonometricky, ak poznáš výšku alebo základňu, hej? Ak hľadaš prístroj, ktorý priamo zmeria vzdialenosť nad 10 km, tak už nehľadaš obyčajný teodolit, ale elektrooptický diaľkomer EDM, ktorý sa často kombinuje s totálnou stanicou. To je v podstate teodolit plus EDM plus počítač potrebuješ. Moderné totálne stanice majú dosah, aby si vedel, ešte počkaj, s hranolom aj 20-30 km. Všetko potrebuješ, aby si mohol zmerať tieto veci. Potrebuješ mať čistý obzor, potrebuješ mať 20-30 km vzdialené veci od seba. Trojuholník musíš spraviť. Všetko si to spravil? To si spravil? Fakt? To si meral? A ešte som sa pozrel, že prosím ťa, pozri a daj mi odkaz, kde sa dajú kúpiť tie totálne stanice. Vieš, koľko stojí tie totálne stanice? Najlesnejšie som našiel 7200 eur. Ty máš totálne stanice, kamo. Máš 3 totálne stanice za 7200 eur, ktoré si rozmiestnil kde do lesa. Presne takto, aby si na seba videl, neviem kde proste. A zmeral si sférickú trigonometriu Zeme. A podľa toho si zistil, že Zem je plocha, hej. Toto je bullshit, ktorý vám povie plochozemec. Toto všetko musíte vedieť, aby ste mu vedeli oponovať. Už chápete, prečo je rozprávať sa alebo snažiť sa argumentovať týmto ľuďom nemožné? Nemožné. Ja vyzývam toho človeka, ktorý to tam povedal, povedz nám naozaj, či si toto spravil. Či si spravil všetky tieto kroky. Ak nie, tak nemáš nič proste. Nemáš nič v rukách. Vôbec. Nič si nedokázal. Keď si to meral o 500 metroch, to neznamená nič. Ideme ďalej. Dobre, tu sme už s týmto chlapikom strašne veľa času. Akože... To bolo pre mňa ako najrukolapnejší dôkaz z toho, že som si to overil. Ak si to spravil, klobúk dole, kamo. Si typek. Brutalita, fakt, parada. Ale je zvláštne, že si mi spravil z toho video, alebo nejaký záznam, alebo niečo. Je to super, no. Sám pre seba si teda našiel 20-30 km body. Ak to tak je, super. Gratulujem, no. Daj nám vedieť druhý raz. Na vlastnej koži. Veškeré ty informace. A pak samozřejmě prostě se díváme na ten svět s nějakým určitýma zkresleným vnímáním, co znamená, že třeba, nevím, například pilot letadla třeba řekne, že vidí zakřivení z letadla, když si můžete sám pak pustit balón, který, když ho naplníte vodíkem, tak se vystoupá třeba do 40 km výšky a máte perfektně rovný horizont všude kolem vás. Takže vlastně, že... OK, idem na ten balón. Že si môžete spraviť vlastný pokus s balónom, ktorý vystúpa do 40 km výšky a tam si vlastne zmeriate ten horizont, že je perfektne rovný. Ja som našiel jednu vec. Ja som našiel vec, že tento typek a aj s týmto oni majú normálne, že YouTube kanál a oni to už skúšali. Oni púšťali balón a fakt boli v 35 km výške, ale je tam jeden problém a ja vám ukážem, že aký, lebo to zase nie je sranda. Ja som našiel na YouTube strašne veľa takýchto pokusov, kde ľudia si proste pripínajú iPhone a vylete z balónu do 35 km výšky úplne v pohode. Lenže to sa nedá spraviť s iPhoneom tento pokus. Mimochodom, za každý lajčík, odber či komentár budem neskutočne vďačný. Ďakujem strašne moc. Idem ďalej. Že dokážeme ako like získať balón, ktorý naplním vodíkom, aby vystúpil do 40 km výšky, pretože plochozemci tvrdia, že v 40 km výške si viem týmto spôsobom sám overiť, že horizont je dokonale rovný a tým pádom je Zem plochá. Tu si môžete všimnúť, že tu je vypísaných strašne veľa vecí, povolení, ktorý potrebujete spraviť, lebo to je už letová zóna, aby ste mohli vlastne takýto pokus spraviť. To akože nie je sranda, to nie je, že vy si spravíte balónik a pustíte si ho hore, hej, to je úplne sprostosť. No ale výbava minimum, ktoré funguje. Ako overiť horizont tak, aby nebol skreslený?
Problém plochozemických videí je zvyčajne deformácia objektívu, aby bolo meranie použiteľné. Rektilineárny objektív alebo presná kalibrácia šošovky, presné vyrovnanie kamery do vodorovna a súčasné logovanie uhla náklonu, referenčný kríž v obzore a meranie uhla poklesu horizontu. To nie je len, že vy vyjdete hore a potom si pozriete video a dáte si pravítko cez obrazovku. Tak toto nefunguje. To zakrivenie je úplne minimálne. Jak sa môžete hádať s človekom, ktorý vám toto povie? Keď mu ukážete toto všetko, spravil si toto všetko? Máš to všetko vykalibrované, takto spravené? To nie je pokus, že si dáš iPhone na štúrku a proste pustíš ho 40 km do výšky. Tak to nefunguje. To je ten problém s nimi, že oni nechápu tieto veci. Ideme ďalej. Bude toho viacej. Ty, Dominiku, si vzpomenul pilota. Pilota tady vlastně máme. Říkal si, že zakřivení není... Tuto je krásny príklad toho, jak je ťažké s nimi komunikovať. To je pilot, ktorý by mal všetko vedieť. Zrazu nevie nič. Vidět? V žádném případě běžný letový. Zeptáme se právě toho, kdo by to měl vědět. To nie, že by nevedel. Země, ale nevie jako osobně myslím, že vytiahnuť tie veci. Tak už to trochu vidět je. Co osobně jako... Neskoumal jsi to nějak? Letectví se tak jako ve většině systémů, který používáme dennodenně, a úplně každý letadlo na světě jako dopravní používá spoustu systémů, který prostě uvažujou a ve finále potřebujou, aby ta země byla kulatá. Takže ve chvíli, kdy pracujeme s informacemi, které ty znáš, podle kterých operuješ a země by byla plochá, je možný, aby to letadlo fungovalo tak, jak funguje? No prostě není. Není. Ne. Dominiku? Mám dotaz, jak funguje, když se odprostíme od těch přístrojů, tak co reálně děláš v tom letadle? Nastartuješ a co se děje? Tak nastartujeme moty. Ja len chcem povedať, že takto neslušne som ešte nevidel nikoho sa chovať. Podľa mňa to je jedno z najodvážnejších povolaní na tejto planete. Dopravný pilot. Tam 10 000 ľudí za mesiac máš za ne zodpovednosť, za ich životy a on ho dehonestuje takýmito sprostými otázkami. To je strašné. Pak odpojíždíme někam na stojánku, když teda přeskočím jako ve spoustu. Udělej jako to rychle. Tak jako koncipovaný postupy pro připojení autopilota, jo. Takže úplně zjednoduše, skáču, a úplně zjednoduše prostě teda nastartuješ, vzlítneš, držíš výšku a přistaneš. Kostce. Úplně jako pro malý dítě ve školce. Tak když ti zjednoduším, jak dojedeš autem do obchodu. No, dojedeš tam jasně, a teď, ano, samozřejmě. A teďka v kterém tom bodě pracuješ s tím fyzickým tvarem té země koule, protože já vím, že jsi mluvil o těch systémech a všechny ty systémy, které ty si neumíš jako představit, že by nefungoval. On tu povie jeden systém, hej? Jeden systém. Ja som sa opýtal ChatGPT jednu vec. Lebo ten pilot nevedel reagovať na to vôbec. Koľko systémov používa Boeing 737, ktoré by nefungovali, keby Zem bola plocha? 46 sekúnd rozmýšľa na ChatGPT, že krátka odpoveď najmenej 8 kľúčových systémov na Boeingu 737 by nedávalo zmysel, alebo by nefungovalo, keby bola Zem plocha. A tu máte výčet tých všetkých systémov a je tu povedané, že čo, sú tam nejaké výpočty, prečo ja to nebudem všetko, hej, keď chcete, tak si zastavte video, pozrite si to. Ja som potom ešte dal dole veci, ktoré si môžete pozrieť, to sú všetko k tomuto si to môžete pozrieť. K tomu sú ešte aj grafy, že prečo, jak to funguje, prečo to nefunguje, prečo by to nefungovalo bez gulatej zemi jedno s druhým. Takže je toho strašne veľa, takže nebudeme to zbytočne naťahovať, pôjdeme normálne ďalej. Lebo budeme na to naväzovať, pretože Dominik povie ďalšiu sprostosť a to je, že bude hovoriť o navigačnom systéme, ktorý funguje bez satelitov. Systémy, ktoré ty si neumíš ako predstaviť, že by nefungovali. No a všimli ste si, že koľko systémov tam je a koľko vecí sa dá povedať k tomuto, ale človek nevie argumentovať hneď. Ale keby som mu dal výčet týchto systémov, tak by som chcel vidieť, ako by opísal každý jeden systém. Kdyby země byla zeměkoule, tak jsou zaměřený na zeměpisní šířka délky, je to gratikule, takže geografická síť, prostě jenom gratikule, zeměpisná šířka délka. Gratikule, z toho vychází třeba navigační systém VSG 84, takže VSG 84. Navigačný systém VSG 84. Klasická gratikule pro lidi, kteří to nesledujú. Gratikule. Teraz povedal vec, ktorú proste my všetci okolo si myslia, ty kokos, ten je vyštudovaný super typek. Teraz povedal vec, na ktorú nevieš argumentovať. To sú zeměpisné VSG 84. Když si vlastne představíte, že ten systém, tak na tom se shodl před x lety celý svět, vlastně, kdy byla velká rada, kdy se vlastně sjednotily ty zeměpisní šířky a délky. No a v podstatě znamená to, že máte nějaký systém bodů, kde je vlastně bod na nebesích, tak koreluje s bodem vlastně na zemi. Jo, a je vytvořená z toho. A zas proste spraví hmlu a my už nevieme, o čo ide.
Vůbec. To prvně nebeská sféra, která je opravdu teda jenom na základě toho, že se počítali úhly k hvězdám, to je nebeská sféra. A pak nebeská sféra, tak z té byla vytvořená ta pozemská sféra, která se jmenuje to a pritom to zle vysvětluje všetko. Tam zavádza, lebo nehovorí všetky fakty. Prostě to, když já se pohybuju podle GPSky, tak využívám tu pozemskou sféru. A tohle není úplně pravda, ale jako ty za to potřebuješ ty družice, co jsou okolo Země, že jo? Protože jinak ty nevíš, kde seš na té sféře. No tak vzhledem k tomu, že GPSka existovala třeba navigační systém Lorenz, který existoval mnohem dřív, než existovala nějaká navigační systém Lorenz, aj tam vidíme. Myšlenka satelitu, protože s první myšlenkou tohle já nevím, ale tohle vím já. Ale tohle vím já, tohle ty nevíš, tohle vím já. A už je to v riti, Ani ten pilot to nevie, ale on to vie. A každý, kto pochybuje, že ty kokos, ten Dominik ide bomby, super, ja budem tiež plochozemec. No ideme na to, takže. OK, toto musím nahrať znova, pretože predtým som sa úplne zle opýtal toho ChatGPT a myslím si, že treba byť spravodlivý aj k pánom plochozemcom. Opýtal som sa teraz znova, ak zle podávam tie otázky podľa vás, kľudne si to vyskúšajte sami, čo vám ten ChatGPT povie. Plochozemec sa pri rozhovore s pilotom odkazuje, že existuje systém VGS-84 a navigačný systém LORAN, ktorý bol vymyslený dávno predtým, ako vzlietol vôbec nejaký satelit na obežnú dráhu. A teda satelity, ako vieme, neexistujú podľa plochozemeckej teórie. Mohla by moderná letecká prevádzka fungovať na týchto alebo im podobných systémoch? OK, prečítam aj stručný opis toho, čo to vlastne je. VGS-84, globálny referenčný geodetický systém, na čo sa používa, definuje nulové body Zeme, stred, tvar, elipsoid v zátvorke a súradnicový systém GPS a všetky globálne navigačné systémy sú naviazané práve naň. Problém VGS-84 je sám o sebe iba matematický opis Zeme, neposkytuje navigáciu bez družíc alebo iných meracích staníc, nedáva pilotovi jeho polohu. Hej, aby ste vedeli, čo to je VGS-84. LORAN, čo to je? Rádiová navigačná sústava vyvinutá počas druhej svetovej vojny. Ako funguje? Reťaz pozemných vysielačov vysiela synchronizované impulzy. Príjimač v lietadle meria časový rozdiel medzi signálmi a z toho vypočíta svoju polohu. Dosah stovky až tisíce kilometrov, no presnosť bola relatívne slabá. Rádovo stovky metrov až niekoľko kilometrov. Moderná realita LORAN sa v mnohých krajinách úplne vypol, pretože GPS je presnejšia, lacnejšia a globálne dostupné. Niekde sa testuje LORAN ako záloha pre prípad výpadku GPS. No a teraz ideme na tú správnu otázku. Môže moderná letecká prevádzka fungovať iba na LORAN lomeno VGS-84? A tu nám má plochozemec na kúsočku pravdu. Teoreticky áno, lietadla v minulosti bezpečne lietali iba s LORANom, VOR lomeno DME, INS, inerciálny systém a klasickou navigáciou podľa mapy a majákov. Prakticky dnes. Letecká doprava je globálna. Lietadlo môže lietať cez oceán, kde žiadny VOR ani LORAN vysielač nie je. Presnosť a spoľahlivosť. Súčasné letecké riadenie letovej prevádzky a predpisy vyžadujú presnosť na metre až desiatky metrov, čo LORAN ani staré metódy nevedia dodať. Bez satelitov by museli byť po celej Zemi husté siete rádiových majákov, v zátvorke extrémne drahé, neuskutočniteľné nad oceánmi, púšťami, polárnymi oblastiami. Za ďalšie, lietadla by potrebovali viac času, viac paliva, v zátvorke dlhšie trasy, väčšie rezervy. A za ďalšie, hustota letovej prevádzky by sa musela znížiť, aby sa predišlo kolíziám. A v závere, áno, letecká prevádzka by vedela fungovať bez satelitov, lebo tak fungovala do 90. rokov, ale bola by oveľa menej presná, menej bezpečná a oveľa drahšia. Moderný objem letovej prevádzky, v zátvorke 10 000 lietadiel denne, presné pristátia v každom počasí, transkontinentálne lety by na systémoch typu LORAN či iba VGS-84 jednoducho nebol udržateľný. Takže tak, už si z toho zoberte, čo chcete. Ideme ďalej. V tom vašem modelu gravitace je nebo není? No tak to je právě ten fenomén, který tady Rob si naivně myslel, že je jako důkaz toho, že je gravitace. My tady prostě pozorujeme na Zemi padat věci na Zem. Všichni vidíme, že tady všechno hledá nějaký inerentní vyrovnání, takže to... Všetko hledá nejaké inherentní vyrovnanie. Víte, čo to je? Víte, čo to znamená? No ja už viem. Ja som sa to totiž opýtal ChatGPT. Plochozemec pri debate o gravitácii použil vetu. Vidíme, že všetko hľadá nejaké inherentné vyrovnanie. Takže skvelý citát na prvé počutie, ale debata je to len hamala.
Inherentné vyrovnávanie nie je mechanizmus. Mechanizmus je sila, zrýchlenie. V bežných javoch, ktoré plochozemci spomínajú, padanie vecí, vztlak, vrstvenie tekutín, tlak vzduchu je tým mechanizmom gravitácia. Rýchle protiútoky. Bez gravitácie nemáš hore ani dole. Keď odstrániš G, neexistuje smer, kam by sa to vyrovnávalo. Vztlak potrebuje nejaké rovnice, však vidíte, ja vám to nebudem to čítať, neviem, jak sa to číta, ja by som to nevedel prečítať tie rovnice. Když nestúpa ani neklesá, hustota sama o sebe nič nepohne. Dôkazmi sú vákuové a mikrogravitačné experimenty. V komore pada pierko ako kladivo, na ISS nemáš konvekciu, sviečka horí do guľôčky, tekutiny sa netrídia podľa hustoty, lebo chýba G. Krátke vysvetlenie, jasné a zmerateľných rovníc. OK, vidíte tu všetci napísané, stopnite si to, toto všetko sa dá povedať ohľadom toho, že niekto povie, že všetko hľadá inherentné vyrovnanie, úplne hovadina proste. Ale povie vec, na ktorú neviete odpovedať. Neviete, proste to bukáte, že ty kokos, dobre, zase vláč naštudovaný, super, paráda. To je věc. Ale sedli jste si s tím, že věříte v gravitaci? Věřím v to, že prostě to moderní podání té gravitace jako takový, tak ano, takhle. Takže vy vlastně se shodujete, jenom si myslíte, že ten způsob, jak ta gravitace funguje, je jiný. Já to tady podám, kolegové budou rozumět, my se shodujeme s malým G a neshodujeme se s tím velkým G. Máme problém s velkým G, nemáme problém s malým G. Co znamená, že my máme problém s tím, co kinematicky pozorujeme tady na Zemi, ale máme problém s tím dynamickým vyjádřením, co je za tím pohybem, proč se to hýbe. S tím máme my vlastně problém. Když tady někdo pustí láhev na Zem, tak dokazuje, že nechápe, co je kinematika a dynamika. Nepopierame, že veci padajú na Zem. Akurát... Tento si zase No poď. Ty si úplne borec, poď. Ešte tu je napríklad taká elektrostatika, ktorá je silnejšia na 10 na 36 a tým pádom nemôžeme určiť proste, prisúdiť nejaké gravitácii nejakú takú hodnotu, keď je tu nejaká sila, ktorá je väčšia proste od nej, takže... Je to pravda, že No a teraz som to napísal celé. Celé, kamarát, celé, komplet. Plochozemec v debate o gravitácii hovorí: nepopierame, že veci padajú na Zem. Ešte tu je napríklad taká elektrostatika, ktorá je silnejšia na 10 na 36. Tým pádom nemôžeme prisúdiť nejakej gravitácii nejakú takú hodnotu, keď je tu nejaká sila, ktorá je väčšia od nej. Takže, kamarát, ty si choď naštudovať veci, fakt. Ale toto iné ste hovorí než Dominik. Takéto veci. Ideme sa povedať, čo je to tá elektrostatika. Skvelé. Toto sa dá rozbiť rýchlo a číslami. Ten argument mieša silu medzi nabitými časticami s reálnym správaním makroskopických, takmer elektricky neutrálnych telies. Viete, toto sú vety, ktoré potrebujete argumentovať. Masaker. Elektrostatika je 10 na 36 silnejšia. Áno, ale len medzi nabitými časticami. Pre 2 protóny platí rovnica. Pre bežné predmety je však celkový náboj rovná sa nule. Takže sa elektromagnetické sily vo veľkom vyrušia. Gravitácia sa nevyruší, lebo hmotnosť je vždy kladná. Toto je odpoveď na to, že elektrostatika je 10 na to proste úplne bullshit. Po druhé, ak by elektrostatika vládla pádom, museli by predmety padať inou rýchlosťou podľa náboja, znaku a veľkosti. Čo už sme ukázali v tých pokusoch, že nie je to tak, hej. G závisieť od vlhkosti, ionizácie počasia. Faradayová klietka musí zase meniť pád, vieš, čo je Faradayová klietka, pravda. Nic z toho nepozorujeme. V bežných aj laboratórnych podmienkach všetko bez výrazného odporu vzduchu padá z G rovná sa 9,81 metra za sekundu, nezávisle od náboja. Ďalšie makrodôkazy, ktoré elektrostatika nevie pokryť vôbec. Gravitačné ohýbanie svetla. Fotón nemá náboj, ale je ohnutý masou. Toto je presne, že keby debatíte s tým človekom a ukážete mu tieto všetky veci, rovnice, blbosti, proste čo sú tu a len rozprávate o tom, čítate z toho chatu GPT, tak on vám nedokáže nič povedať. Akože robiť relácie tohto typu je úplná kravina, pretože vy nedokážete tieto veci len tak vysypať z rukavu. Dobrá relácia by bola plochozemci versus ChatGPT. No aj zoberte človeka, ktorý si povedzte plochozenca, nech povie nejaký argument a hneď si ho overte v ChatGPT a dajte mu priestor, nech sa tomu môže vyjadriť. To by bolo super. No ale ideme ďalej.
Jestli byste ještě jednou zopakoval, prosím, ten statement, aby jsme... Takže ve stavu bez tíže, když tekutinu dostanu z flašky, proč to vlastně... To je stupidní statement. To je jako, to je jediný, kde tohle je jediný, kde můžete pozorovat, také ve stanici ISS, kde jsme pravidelně viděli, a už třeba s kabelama, se CGI efekt. CGI, ježišmária, kamarát. A tak dále. Jakoby CGI efekty, to hovoríš, akože ja som 20 rokov sa venujem 3D grafike. Keď voľa kto povie, že to sú všetko CGI efekty, vy si neviete predstaviť už teraz, aké by to bolo ťažké. Teraz, aké by to bolo ťažké, toto všetko nafingovať. To neexistuje. To, že sme spravili nejaký pekný film vo vesmíre, to neznamená, že vieme všetko nafingovať. To neexistuje proste. To je taká hovadina. A tie káble v ISS používajú úplne bežne. To sú presne veci, že čo si človek nenaštuduje. To je úplne bežne pri tých experimentoch niektorých, aby sa nedostali napríklad mimo kameru, alebo sa nedostali niekde, kde sa nemajú dostať, tak si dajú normálne, veď sú stav bestiaže. Dajú si na seba káble, dajú si na seba, majú tam rôzne suché zipsy, veci, aby sa proste zafixovali a nechodili ďalej. To je normálna vec, ale títo proste to chytia, že to je dôkaz toho, že to sú CGI efekty. V živote si nič nerenderoval, lebo by si zistil, čo to znamená CGI efekty. Ty vole. Můžete na tom postavit celý gravitační matematický model. Byste mohl mluvit o úplně čemkoliv, že jo? No tak ano. Vy prostě pro každý pozorování potřebujete nějaký model. A ten model té gravitace, Einsteinovy gravitace, je ten jediný, který... Odvozený od Keplera. Je ten jediný, který ale popisuje ty detaily, že jo? Vy musíte měřit věci přesně a pokud chcete měřit věci přesně, tak popisuje ty detaily. A to, prosím vás, teď už jsme v roce 25, takže už 10 let můžeme mluvit o dalším neuvěřitelně pádným argumentu, a to jsou gravitační vlny. Jo, myslíte LIGO, který v roce 2015 tam poslali falešný signál, nikdo to nepoznal, všichni se radovali, že v roce 2015 objevili gravitační vlny. A pak čirou náhodou o 2 roky později jsme objevili prostě ten projev, který se projeví za stovky let v vozovkách do budoucna. No a tak to toto ste počuli, hej? Ja som to celé opísal do ChatGPT, lebo toto bolo normálne, že výsmech vedcovi. Ešte raz vám to poviem. V rozhovore s Plochozencom o gravitácii povedal presne toto. Vedec som chcel napísať. Teď už sme v roce 25, takže už 10 rokov môžeme hovoriť o ďalšom neuveriteľne pádnom argumente a to sú gravitačné vlny. A na tomu Plochozemec odpovie. Jo, myslíte LIGO, ktorý v roku, píšem to aj české, slovensky, 2015 tam poslali falošný signál, nikto to nespoznal, všetci sa radovali, že v roku 2015 objavili gravitačné vlny a potom čírou náhodou o 2 roky neskôr sme objavili jednoducho ten prejav, ktorý sa prejaví za stovky rokov v úvodzovkách, akoby do budúcna? No tak to snad nie. Toto som napísal do ChatGPT, nech mi to vysvetlí, že vlastne čo to písal. Áno. Dá sa to veľmi jednoducho uviesť na pravú mieru. Ten falošný signál z 2015 je mýtus, skutočnosť. Poprvé, falošný signál nebol v roku 2015, ale v roku 2010 a bol to zámerný test. V roku 2010 prebehla tzv. Blind injection, tajný skúšobný signál vložený do dát LIGO, aby preveril ľudí aj algoritmy. Po skončení behu sa obálka otvorila a tým oficiálne oznámil, že šlo o test, nie o objav. Je to normálna kontrola kvality, nie podvod. Oni si zoberú pár informácií, ideme ďalej ešte, oni si zoberú pár informácií a on ich pozliepal úplne na hovno. On spravil proste z toho veľké lajno a takto ti ho dal. A my sme ho všetci zožrali. Prvý skutočný objav GV 150914 zo 14.9.2015 je riadne zdokumentovaný a publikovaný. Signál z 2 čiernych dier bol nezávisle zaznamenaný v oboch detektoroch. Tvar vlny presne sedel s riešeniami všeobecnej relativity a štatistická významnosť presiahla 5 sigma. Nešlo o blind injection. Po tretie, o 2 roky neskôr prišlo naopak to najlepšie potvrdenie multiposolská detekcia. 17.8.2017 LIGO, to hovoril ten vedec potom, zachytili zrážku 2 neutrónových hviezd. O 1,7 sekundy neskôr ju videl aj gamma žiarič a následne 70 observatórií po celom svete v optike, rádiu a rentgene. To je nezávislé krížové potvrdenie gravitačných vln aj ich zdroje. Po štvrté, nie jednorazovka. Máme desiatky až vyše 90 udalostí už len do katalógu G2TVTC3. LIGO publikuje otvorené katalógy, obsahuje 90 kandidátov s vysokou pravdepodobnosťou reality. Opakované pozorovanie je to, čo zabíja mýty.
Ale tu vidíte, že on to povie a pozrite sa na reakciu vedca. Nevím, o čem mluvíte a proč máte nějakou mentální konstrukci, která vyvrací dnes už desítky pozorovaných splynutí černých děl s LIGO, včetně události 17.08.17, která byla i pozorovaná ve všech oblastech viditelného spektra. Tam jenom utíká furt to. Pozorujeme. Ono to je strašne ťažké pozerať už niekoľkokrát a stále to je ťažšie a ťažšie. Pozorujeme, to je kinematika. A já se ptám, proč? A to pozorování toho pohybu je pro nás nástrojem, aby jsme ověřili model, dynamický model, který předpovídá, jaký ten pohyb bude. A tento model za předpokladu existence temných hmot, to uznávám, prošel prošel všema postupy, takže máme pozorování, který se shodneme, že je kinematika, prostě pozorování, a vy tvrdíte, že víte, proč se to hýbe, protože jsme to prošlo těma testama na základě temných hmoty a temné energie, která tvoří 95% vašeho modelu a nic o té temné hmotě a temné energii nevíte. A to je ten důkaz toho, že víte. No, já bych chtěl tvůj model. Ano. Presne tak. Vy viete celý ten model, no. No, ideme na to. Vedec v debate s plochozencom dáva v podstate argumenty, ako máme hore vypísané. Jeden z nich je aj potvrdenie 17.8.2017, na čo plochozemec hovorí. Ja som to zase prepísal celé, lebo som sa nasral na neho. Normálne som prepísal celé jeho vyjadrenie. Takže máme pozorovanie, ktorý sa zhodneme, že je kinematika. Takže máme pozorovanie, ktorý sa zhodneme, že je kinematika. Proste pozorovanie a vy tvrdíte, že viete, prečo sa to hýbe. Pretože to prešlo tými testami na základe temnej hmoty a temnej energie, ktorá tvorí 95% vašeho modelu a nič o tej temnej hmote a temnej energie neviete. To hovorí vedcovi. To hovoríš ty, a to je len dôkaz toho, že viete gravitačný model. OK, ideme, čo nám povedal ChatGPT. Super point na rozpitvanie, lebo tu plochozemec mieša 3 rôzne veci. Po A, detekciu gravitačných vln, lokálna fyzika, po B, temnú hmotu, lomeno energiu, kozmológia a C, len kinematika versus dynamika. Krátka odpoveď, gravitačné vlny nevznikli z temnej hmoty, energie a ich dôkaz na nich vôbec nestojí. Ale čo je fakticky pravda? LIGO v 2015 zachytilo signál z 2 zrážajúcich sa čiernych dier. Tvar signálu sedí s rovnicami všeobecnej relativity. Detekcia sa robí matchhead filteringom voči databanke šablón z post-newtonovskej teórie a numerickej relativity. V tome nie je žiadny predpoklad o temnej hmote. Áček, Dominik má predpoklady všelijaké. Zrážka 2 neutrónových hviezd, 17.8. Vlny zachytili LIGO o 1,7 sekundy neskôr, ak sme si predtým čítali, prišiel z rovnakého smeru gamma záblesk. Následne to potvrdilo 70 observatórií v optike, rádiu a rentgene. Toto je multiposolské potvrdenie, nie iba kinematika, ale zladená dynamika zdroja naprieč nezávislými meraniami. Koľko sa to píše tak podrobne, že to neviem čítať. Navyše merania rýchlosti gravitácie a rýchlosti svetla s extrémnou presnosťou. Odchýlka 10 na minus 15. To nezávisí od temnej hmoty, rovno energie. Naopak, takýto výsledok osekal množstvo alternatívnych gravitácií a voľných kozmologických modifikácií. Toto je dobré, že kde je podstatná logická chyba plochozemca? Je to len pozorovanie pohybu kinematika. To povedal on. Nie. Tvar čirpu kóduje dynamiku sústavy podľa Einsteinových rovníc. Ja sa cítim strašne inteligentne, keď to čítam, ale ja nerozumiem ničomu, čo hovorím poriadne. Z tvaru sa odhadnú hmoty, spiny, vzdialenosť. A sedí to na 2 nezávislé detektory súčasne. To sa nedá len tak napasovať bez gravitácie. 95% modelu je temná hmota, energia, tak vám neverím. Hej? To povedal, že 95% je proste temná hmota, že sme si ju tam nasypali. Tých 95% je globálny energetický rozpočet vesmíru v kozmológii. Detekcie LIGO riešia lokálnu gravitáciu v binárnych systémoch. Na to nepotrebuješ temnú hmotu, energiu ani ich parametre. Množstvo exotických kozmologických modelov. A teraz, viete, že on povedal toto tomu vedcovi a toto sú tvrdenia proti nemu. Dobre, to, čo sme si povedali v dnešnom videu, videli ste, že
Tieto všetky veci sa dajú veľmi ľahko vyvratiť. Stačí hoci čo povedia, otvoriť ChatGPT, všetci ich máme nainštalované dneska na mobiloch podľa mňa. Takže keď sa dostanete do debaty s plochozencom, nesnažte sa mu sami vytvárať tie argumenty, lebo nevytvoríte nič. Normálne si dajte ChatGPT, napíšte tam presne čo povedal a začnite sa s ním rozprávať. Takto treba s tými plochozencami. Ja si myslím, že netreba im dávať absolútne žiadny priestor takto v takýchto reláciách, pretože vy im nebudete vedieť nikdy argumentovať. Tuto je krásne ukázané, že keď tu máte toho Dominika, on vie perfektne rečniť a tuto ani vedec, ani pilot lietadla dopravného nevedia povedať veci, ktoré by mali povedať a ktoré sme si my ukázali v tom ChatGPT, že je ich tam kvantum, ktoré môžu povedať, ale nepovedia ich, lebo nevedia priznať to v ten moment, lebo nečakajú, že volá kto takýto sa proti ním postaví a bude rozprávať takéto sračky, takéto hovna. To je všetko, čo som chcel pre dnešné video, ja som z toho strašne unavený. Videli ste, počuli ste, overujte si fakty, neverte na hovadiny a dneska máte ten ChatGPT vo vrecku. Stačí to tam napísať. Všetko vám to ukáže. Čaute.